Ak nakupujete na Temu, AliExpresse alebo iných zahraničných e-shopoch z krajín mimo Európskej únie, môže sa vás týkať nové paušálne clo. Od 1. júla sa totiž zaviedlo paušálne clo vo výške 3 eurá za každú položku colného sadzobníka pri zásielkach s hodnotou do 150 eur. To znamená, že ak balíček obsahuje viac druhov tovaru, zaradených do rôznych položiek colného sadzobníka, napríklad tričko a okuliare, zaplatíte clo za každú z týchto položiek zvlášť. Naopak dve rovnaké trička predstavujú len jednu položku colného sadzobníka, takže zaplatíte iba jedno clo vo výške 3 eurá. Ide ale o dočasné opatrenie, ktoré má platiť do 1. júla 2028. Nové clo sa však neuplatní pri každej zásielke. V praxi to funguje tak, že clo zaplatíte vtedy, ak sa tovar v dobe objednávky nachádza mimo Európskej únie a predajca ho odosiela zo zahraničia až na základe vašej objednávky. Ak sa ale tovar už nachádza v sklade v Európskej únii, nové clo sa neuplatní. Ak sa teda chcete tomuto clu vyhnúť, na zahraničných e-shopoch si vyberajte tovar s označením, že sa nachádza v európskom sklade. Rozhodujúci pritom nie je dátum objednávky, ale okamih, kedy zásielka prechádza colným konaním v Európskej únii. To znamená, že aj keď ste si tovar objednali napríklad 1. júna, nové pravidlá sa uplatnia, ak sa zásielka začala colne odbavovať až od 1. júla.